Čaute, ahojte priatelia, fešáci. Focus minister vás zdraví pri tretej časti z GTA San Andreas, tuším, tretia časť. Ako si schovám zbraň? Aha, to ja musím scrollovať takto, okej. Okay. Ja mám aj onu? Dobre, ty vole, ja som gangster, chalani. Normálne tech, či čo to mám, pištolku, spray, schytili, spray, áno, áno. Skončili sme, neviem kde, tuším, objednávku sme mali, nie? Prestap, okej, okay, tak odpovedám na telefonát. Hey, what's up? If you don't respect your body, ain't nobody gonna respect you. You're too skinny, CJ. You need to pack on some muscle. If I wanted nagging, I'd buy a clockwork wife. Just looking out for you, homie. It's all show and respect, you know. Yeah, I guess. There's a gym I go to a couple blocks out from the Grove. Go check it out and get yourself a gangster physique. I'll scope it out. Later, man. Dobre, boys. If you want to increase your stamina or muscle, or if you want to learn new moves, check out the gyms around, okay? Go to the dumbbell icon, okej, okay, okej, okay, okej. Okay. Dobre, dobre, boys, toto som presne chcel. Ej, dávaj pozor, ej. Ej, choď do Trantári, daj mi love. Daj mi one. Ej, more, ej, ty máš nožík! Ty svinia, daj mi ten nožiček, šup. Nemám nejakú boxeru, veď ja mám pálku vlastne. Nožiček, prestap. Aha, ono mi to asi pálku replacne. Dobre, prečo nie? Ja som čakal, že mi dá love, tak to mi potom načo utasal. No ja idem do gymu. Isto idem do gymu a... Kde mám auto? Čakaj, boys. Dobre, že ste povedali, dám nižší ten monitor. Dobre, že kričíte. Aha, aj s kontrolom sa dá byť. Ale tu není auto nikde? To ja nechcem ísť ukradnúť dáke, no ale budem musieť asi našak. Možno cestou nájdem nejaký oný. Ej, ty, ej, dávaj pozor, more, hej, pozeraj sa, kam ideš, keď ideš. Daj mi auto. Aha, dobre, on zdrhol. No, toto si chcem vypnúť, rádio, lebo náhodou mi ho ešte zablokujú. Minulé video mi zablokovali v Rusku, chudáci si nemôžu pozrieť bolševici. Jak sa vystupuje odtiaľto. Počkaj, ten nožík schovaj, lebo ešte ťa dosi utasá. No poď do gymu, poď. Ej, to sa nerenderovalo naľavo, videli ste to? No, a čo porobíme, boys? Are you a cock? Yes. Press return. Čo je return toto? Čo je return? Chalani, nesprejuj tu. Ways. Use up and down. No tak dáme asi najskôr... Dáme asi najskôr najľahšie, nie? Ale však, ja ich mám zvoliť. Aha, L shift to select. Ty vole, to je dobrá ona. Makovina. A čo mám robiť? Left shift and left mouse button. Čak, ale... Don't leave yourself open. Keep your fists up and together. Aha, ja musím stlačať naraz oné, aj shift, aj body muscle upgraded. You're well toned. Keep this up and your attacks will inflict more damage. Dobre. Dobre. Ako idem preč? Chcem ísť preč. Preč. Odísť. Leave the game. Aha, enter, dobre. Hlavne, že som ho dával. A dáme si to ešte raz. No, dobre, nešponuj sa tu, ty vole, ešte si suchári, jak ja, ešte väčší si, jak ja. Dáme si 110. To je koľko? To je 50 kilo, no tak to... Jeden. Chalani, znásilňujem klávesnicu. 4. 5. Ty vole, toto mi pridá maso... Oh, nevládzem už ani ja, chalani. Musíme si dať trošku menej. No, dobre, vyskúšame čo teraz. Bench, dobre, nie, on je to... Iba je do Trantárie. Bench. Dobre, a dáme si tak polovičku. Dáme si tak 160, koľko? Tak 80 kilo, nie? Tak polovička by to mala byť. No poď môj, tu budem čo musieť stlašať. Asi tiež to isté, že? Left shift and left mouse button. Take me, huh? I'm gonna beat you silly.
watch your opponent's eyes. No. Tuším, boys, potrebujeme trošku menej, ale to nevadí. Hlavne, aby som spravil veľa tých repov. Dobre, chod tam ešte raz. Áno, áno. More, čo na to lezeš, ty si gadžo. Boha, vylezeš na všetko, jak opičák. No jak to mám, one? Veď, ale tak dávaj. A daj si tak 100. To bude... Ktorý ti? Daj si tak 100, to bude stačiť. To by si mohol dať. No poď. No, to ide ľahšie. 2, 3. Pôjdu ľahšie tie one. Keď už budem silnejší, body muscle upgraded. You're getting buff. Boys, mám druhú klávesnicu. No sa mi trošku dodrbkala jedna, taká mechanická, takže... Takže tak no. Hrám na membránovej, asi tu není anti-ghosting, takže... Počkaj, ten shift je strašne malý, to proč je taký malý ten shift? Ja, že prečo sa mi tak zle kliká? 12. Okej, ono to nepotrebujem ani tak rýchlo, one. You have reached your limit for today. OK, dobre. Ja som si myslel, že sa one... Ja som si myslel, že sa na toto nabúcham hneď. Idem si jedlo nejaké kúpiť, nech mám aj... Ja som vystúpil! Boys, na 28 krát! Sa mi to podarilo. Ježišmaria, myslel som si, že... Že šetek ten oný bol nazmar. Ježišmaria, mne bolo zle chalošity. Fuj, táto hra. Teda, dobrá je to hra. Aha, to je moje auto, nie? To je moje auto. Mi ho dosi odparkoval, ty vole. To je jedno, už mám lepší. Daj korunky. 10 koruniek som zarobil. No, ešte sa chcem ísť niekde najesť. Ale neviem, jak je mapa. No, to sa nedá dať mapa. Tu je žrádlo, že? Tam je picoška, alebo také niečo. Boha, ja som aj IRL hladný, chalani. Asi by som sa mal ísť najesť, pravda? Dáš? No, jasné, veď to je mekáč, pozri sa. Dá sa ísť aj do drive-in, alebo nie? Ale veď toto som sprejoval, hej, chaloši. No, vidíte to. Ty vole, ja už som ich mal 12 z 8... Ja som ich mal 12 z 100, ty vole. Tak nič, no asi musím ísť, je to pán policajt, sorry. Klideček, nič sa nerobí. Poď si dať najesť. Daj si taký drahý ony. Nech sa nažereš porádno. Ježišmarja, no ty vyzeráš, chalaň. Left or right, to je 2 doláre, to bude nič. Ja chcem také poriadne maso. Šalát, si nehaj. Chicken huge meal, 10, to by celkom šlo, ale ešte sa pozriem, čo tu má. Čo, clucking big meal, okej, okay, ja si dám toto. Ako to potvrdím, left shiftom, že? If you come back, you're a moron. Hope you choke a doodle do. Dobre, ďakujem ti. Return, jak je return do Trantárie? Paráda. Nezehnal som nejaký fat? Asi nie, škoda. To je jedno. A to potom zase spálim, ale neviem, či to tu tak funguje. Body fat increased, aha. Jaj, dobre, dobre, too fat, ale ako je too fat? Veď teraz vyzerám celkom tak akože normálne, nie? Takže akurát, že som tak v tope, nie? Že by to mohlo byť. No. My ideme... Tu je niekoho dom. Tu sa dá kúpiť... Tu sa dá kúpiť dom? Boys, tu sa dá kúpiť dom, ja som na to zabudol úplne. Za koľko? Koľko stojí? 10 000. Ty vole, dajte mi...
Beriem, normálne aj v takejto ulici, normálne mi to je jedno, 10 tisíc, beriem hneď. Cash, dávaj. No, ďalšie posprejujeme. Nie, trup, hej, dávaj si pozor. A ty netrup tiež. Jau! Žebrák jeden. Ej, kľud, ej! Kľud! Ja som to tak nemyslel. Ale nie. Dve hviezdy. Mňa ohne. Boha, rýchlo ich strať? Niekde som tu videl hviezdu, keď sme išli k tomu žrádlu. Uhni. Kde sú, kde bola tá hviezda? Tam bola? Tam je, aha, tam je. Nie. Hýbaj. Zober si chytro jednu. Davaj. A druhá chod do Trantárie. Uhni! Ty si hlupý. Rýchlo sa choď schovať. Keď na ono mne ukazuje policajtov na tomto. Na radare. Tu sa schovám. Tuto pôjde. Čak ale on mňa prešiel. Prečo ma potom naháňal, no? Jedy lino? Ty vole, toho sprayu je tam riadne málo. To by som si mal šanovať, alebo potom ho niekde nájdem. Boys, kto viete, kde ho nájdem, napíšte do komentu. A pôjdem si ho zobrať, lebo to je akosi rýchlo ide dole. No, už tu nie nič. Na dvoch, na jednom mieste asi nebudú dva tieto na sprayovanie. Dobre, došli mi hviezdičky. Tak ja idem na Esko. To je asi jediná misia, na ktorú môžem ísť. No daj sem smoke, big smoke. Give me 15, motherfucker. I'll write it down in a second. I ain't gonna pencil whip you, fat sucker. Let me play first. Hey, what's up? What's up, man? Who winning? Who you think, huh? Me? That does it. That's game null and void, motherfuckers. So, what kind of guns we working with now? One times came through, raid the spot. We ain't got shit now. Well, what you gonna do if the ballers roll through? Throw shoes at him? Say, what happened to Emmett? Emmett? Shit, gangs these days got Macs, AKs, and all kind of stuff. Emmett, on the other hand, ain't got shit. Well, until we get that plug, we gotta deal with a cat that always been there for us. Emmett, Seville Boulevard families. We ain't too close these days, but nonetheless, I'll take you to see him. Get ourselves strapped up. Come on, man. Nigga, shake him up again. Tá mačka, ten obraz tej mačky, videli ste to? Zas ja šoferujem. No, ideme k Eminemovi. What happened to the family? Where the love at? Shit happened. Seville wrongs temple. Temple wrongs grow. Bad blood leads to bad blood. If you read the book, that's the way of the world, baby. Yeah, but you know you gotta keep it real. I admire you, Carl. You're a leader, a visionary. Remember me when you get to the top. Give it a rest, smoke. You full of shit. Červenom máš, nevidíš, Mori? Aha, tu sa dá ten dom kúpiť za tých 10 tisíc. No ale my máme ísť sem, no ukáž, čo tu. Čo nás čaká a nemine. That's my man right there, you know what I'm saying? Hey! Who shot at me? What you kids want? Hey, hey, Pops, hey, what's happening? Aren't you Beverly Johnson's boy? That's right. Brent, say, ain't you dead? No, Emmett, the other one, Carl. I'm sorry about Beverly. That's why we're here, sir. We want to get the people who did it. Well, you come to the right place. Try anything you like, boy. Man, look at this old shit. Die, little glass baller fool! Uha, ty si celkom akože taký, no ale ja mám svoje zbranie. Klídeček, šup. Oh, Beverly be so proud of you, boy. Môžem ešte niečo rozstrieľať? To je jak v Mafie 2. Aha, dobre, dobre, to je teraz misia. Prosím, ty si slepý jak patronen. Pozri sa. Jeden, druhý. To bolo na ne. Tretí. Teraz čo? To už je všetko, nie? Ježiš, ešte 5 zajícu. To čo tu robíš, ty vole? To budem musieť aj ja spraviť, nie? Crouch, okej. Okay. Jeden, druhý.
Pozri sa, tretí. Pozri ho, štvrtý. Pozri sa. You're making me so proud of you. Počúvaj ma, ja ťa strelím. Už dosť, už nechcem. Ježiš, gas tank, dobre. Use manual aim. No však dobre, dávaj, dávaj, ej, more. Jocho dopredu. No šup. Krč sa. Damn, you're a killer, baby. Ice cold. But remember something. Real strength comes from within, my brother. Listen to the boy. Yeah, I guess liberty didn't soften you none, huh? Hey, look, let's split. Hey, I see you around, Emmett. I'm 100% behind you, boys. But remember this. You didn't get them from me. And remember this. Emmett is the place for guns. I've always got high-quality merchandise, and I've been proudly serving the community for over 30 years. Crazy old fool. Hey, look, you drive, man. To si si nemohol sadnúť z tej správnej strany a keď šoferuješ? Man, I'm real tired, dude. Drop me off at my crib, baby. Všetko? Drive smoke home? Však sme Get in. Nejdem, idem tuto za oným. Za Eminemom. Nech mi dá koruny. Daj mi koruny. Your gun skill will increase with every accuracy you land with your weapon. A kde... A kde to môžem zohnať? Getting a... Weapon skill. Kde to je? Respect stamina. Muscle fat sex appeal. A kde je oné? Weapon skill. A kde si to môžem zohnať ty oné? Čak ale to má... Oh... To má ogeň... Dík za náboje. Zeberiem si. Ale oni to je dobré, oni sa to normálne postrieľajú a zoberieš si ho, ne náboje. What's going on, man? She seemed pretty fucked up. People have to open their eyes and their hearts, CJ. What are you talking about? I'm talking about the choices all men face, brother. Sometimes they seem real, but other times there's no choice at all. At least you still talking shit. You ain't changed a bit. Who, me? No, never. Zalez domov. Thanks, CJ. I see you around. Later, smoke. Speak. I thought you was representing. What? Correct me if I'm wrong, but I thought... Aha. To neviem, čo sa stalo. Počkaj, toto je riadny oný, riadne žihadlo, pozri sa. Toto mi daj. Som zvedavý, že ktoré auto je tu akože najrýchlejšie, či to je aj nejako, oné. Rádio vypni pre istotu. A ideme za neviem kým zabijánkom ideme. Dá nám nejaké barvičky, asi nafto, či nie? Som omylonský poltenony. Čo ja viem, to je celkom... Čo? Ja sa idem obliecť, aha, no tak daj. Ale ja nemám neobmedzený budget, chalani. To čo... Ja viem posúvať auto s normál... Tak to si blázen. Chalani, normálne... Namakaný. Nazdar. Aha, safe house, wardrobe. To budem mať všetko. Čo si kúpim? No, však ale... Poď tam donútra. Ukáž, čo majú na výber. Ale to bude shit toto, torzo. No, to... Ježiš, nie enter, chalani, ja som tak zvyknutý na ten enter, ale tu sa musí dať. Ja ti dám wonderful day. Ešte si zoberiem trošku z kasy, dobre? Pamätaj si ty. Ježiš Maria, vyzeráš jak one, keby si došiel. Hrozné. $30? Zrobíš srandu. No, vidíš to. Už aj slušne vyzeráš. Koľko to stojí? Chytro, nedívaj sa toľko. 40! Dobre, no, čo už no. Joke, glasses. Daj si glasses. Dávaj si ich na seba. Koľko stoja? Dúfam, že desku. Dobre. Kamaráde, normálne celý Groove Street bude v prdeli, ale vieš čo ja teraz rozmýšľam, ja nechcem oné. Ja chcem toto moje tričko, aby som videl oné muscles, ako pôjdu. Takže to si nehaj teraz na sebe. Ale je trošku nabuchanejšie, keď som dal aj... Ale veď ja som to mal kúpené, ako za $10 kúpené? Ježiš Maria.
Dobre, aj dlhé, ty kokos, dobre, tak to si nehaj. Budeš King Boss, koľko to stojí? 55? Chalani, ja budem musieť okradnúť veľa ešte ľudí, aby som si na to všetko zarobil, na toto. Doctex alebo Afrika Pend niečo. Si z Afriky? Že si oni. Čak áno, si asi Afroameričan, ale rozumieme sa. Ja tu nemám normálne nejakú zľavičku by to chcelo, nie? Green Low Tops, ukáž, tie budú dobré. Kamaráde. Tie kupuj hneď teraz. Škoda, že sa to nedá hneď prehliadať. 50, ty vole, to kde býva? Hlavne, že tam má napísané, že $5 tričko. Pink Watch, Yellow Watch, ty vole. Jedno lepšie ako druhé, no už čo, už si dáme Pink, no. Ty budú drahé, isto to sú Rolexy. Ešte sú k tomu aj kockaté, 15, okej, okej. A ešte Heads. Ale to si nebudem dávať žiadnu. Heads si nebudem dávať, lebo však ja mám oné, afro. Tak aby mi ho prefúklo fajnovo. Dobre, vyzeráš ako seriózny oni. No, Ja nemôžem vybrať kasu? Ty vole, ty nemáš love? Ani ty nemáš... Tak oni nemajú love a lezú do obchodu? Tu nikto nemá love? To si... Tak ale... Hej! Však ale kde na... Pozri sa, hoody, aha. $5 for 2 ešte dokonca, 1 za 2, 50 by malo byť. No nič. Ja sa bojím ísť von, lebo však tam budú oni, pán policaj tam bude. A neviem, že či by mi to... No boha, dobre, zalez tam. Mission Paste, Respect Plus. To mi akože zmizla tá ona, tá hviezdička. Dobre, tak to bola celá misia. Auto mi zmizlo. Ty vole, tak ty si nemal ďaleko. Dobre, boys, asi by som mal zajsť domov a uložiť si to, pravda. Môžem požičať auto? Ale ja si ho vrátim. Neboj sa nič. Joj, brzdi! Schovaj to do garáže. A dúfam, že mi tam ostane, keď si to uložím. Ukáž, ty vole, akože ja som riadne drsný. Koľko sú 4 hodiny ráno? Do žimu, pôjdem až potom. No boys, ja vám ďakujem velice prekrásne, nádherne, že ste sledovali tento diel. Áno, tento diel GTAčka a part 3 konkrétne. A my sa vidíme pri part 4. Ďakujem za odbery, komenty, lajky, suby a všetko. Áno, a za watch time a za views a áno, áno. Takže vidíme sa pri 4. Takže ešte raz dík a čus.